Zdravím všetkých milovníkov cestovania. Toto video som sa rozhodol nahovoriť simultánne, takže ospravedlňte drobné chyby vo výklade. Je to vlastne taký mini bedeker, aby človek, ktorý chce navštíviť tie Saloniky, vedel zhruba, do čoho ide. Asi podstatná záležitosť ich cena. Navštívili sme tie Saloniky v januári. Pokiaľ človek trafí počasie, ako sme ho trafili my, tak môže zažiť krásne 20 stupňové teplúčko, dážď, aj vietor 6 stupňov, ale vôbec to neprekáža, pokiaľ sa človek chce túlať po meste. Čo sa týka nejakého kúpania a podobných vecí, ani si nemyslím, že tie Saloniky sú na to vôbec uspôsobené. Skôr nasávať mestskú atmosféru a vychutnať si vynikajúce grécke jedlo. Zaujímavá záležitosť bude pre všetkých asi cena, takže letenky sme zakúpili u Rainera, 2 osoby 60 eur tam aj späť, ubytovanie na 3 dní plus raňajky nás stálo zhruba 150 eur a požičanie auta na 3 dní 80 eur plus za 10 eur sme minuli benzín. Požičali sme si malé auto a ak by som ho požičaval ešte raz, zoberiem si ešte menšie, pretože parkovanie v Tesalonikách je jednoducho výhra v lotérii a to by som sa čudoval, keby ste našli parkovanie cez sezónu. To by bolo absolútne nemožné. V Tesalonikách sa jazdí trošku inak, ako sme zvyknutí, ale šoféri sú v podstate ohľaduplní, nevytrubujú, akurát treba mať oči na stopkách, lebo ich nejaké tie plné čiary a červená príliš nezaujímajú. Takže dokopy nás to vyšlo nejakých 500 eur aj s tými ostatnými výdavkami. My sme sa ubytovali trošičku mimo centra, asi 1,3 km na ulici Vakau. Je to Bohorooms, hotelík. Je to v časti, kde je veľa predajní s autosúčiastkami a v podstate dosť kľudná oblasť. Asi kupovať ubytovanie viac v centre by bolo trošku aj s parkovaním veľmi problematické a čo sa týka nejakého hluku a podobných vecí, asi by to bolo o niečom inom a cez sezónu úplne o niečo inom. Takže na Kapani Market sme to mali asi 1,3 km. Celé mesto sme každý deň v podstate pobehali pešo, pretože promenáda, ktorá ide popri mori, má dĺžku asi kilometr. Je to od prístavu, kde nájdete dobrú reštauráciu a potom popri mori kilometr k Bielej veži, čo je dominanta mesta. Nedaleko od Bielej veže, pár metrov, 200 snad, sa nachádza socha Alexandra Veľkého a ďalší kúsok nájdete súsošie Umbrellas, pri ktorom sme odfotení. Z tohoto miesta, kde sa nachádza Biela väža, odchádza aj fregata. Vstup je 5 eurový, chodí každú pol hodinu. Hovoria, že vstup máte zdarma, ak si zakúpite niečo na palube. No, pokiaľ dáte za kávu 9 eur, tak za 4 eur dostanete kávu a za 5 eur máte v tom stupenku, takže vás to neobíde. Čo sa týka pamiatok, v pamiatku sú všetko ruiny, niečo ako pezinské staré tehlovo-kamenné múry, hradby. Koho to príliš nezaujíma, nájdete ich tam na každom kroku, takže my sme sa radšej venovali jedlu a chodeniu po obchodíkoch a proste sme si užívali atmosféru. Navštívili sme aj vynikajúcu reštauráciu L'Albero. Treba si dávať pozor, pokiaľ pôjdete na víkendový pobyt, tak ako sme vyrazili my. Tieto kvalitné reštaurácie pravdepodobne budú vybukované a
Nám sa to podarilo iba náhodou tam nájsť miesto, práve niekto nedorazil, takže nás usadili. Boli sme pozrieť aj vyhlásený Liga ke Karl Gyros, len trošičku nad tou bielou vežou, trošku mimo centra, ale vynikajúci kebab, alebo teda gyros nájdete aj u Aristotela na Aristotelovom námestí. Cestou z Thessalonik sme sa prešli od nášho poskytovateľa auta. Peši je to od letiska asi 2,5 km, krížom cez kasíno miestne a ešte sme stihli aj navštíviť Thermidam, čo sú nádrže vodné, a predtým sme navštívili aj Seyssel, alebo Seyssel, neviem ako sa to povie správne. Je to v národnom parku, veľmi pekný výhľad, takže na Thessaloniky nie je nutné vyslovene mať auto, ale nie je zlé ho tam mať, aby človek pobiehal aj trošku po okolí. Ceny sa pohybujú veľmi podobne ako u nás v obchodoch, akurát kvalita tých jedál je tam fakt fantastická, človek si to užije.